prečo je pre mňa Slovensko na prvom mieste. Tu som sa narodila, tu som vyrástla, tu som porodila a vychovala moje tri deti. Lásku k rodnej zemi nesiem v srdci a prostredníctvom básni a histórie nášho národa ju upevňujem v myšlienkach mojich detí. Preto je Slovensko u mňa na prvom mieste. Nikdy som zo Slovenska neutekala, vždy som ostala verná rodnej zemi tu pod Kryváňom. Prečo podporujem tento protest? Myslím si, že nebolo správne, keď sa občianske protesty zmenili na politické mítingy. Politik zabudol na jednu zásadnú vec. Má sa pridať k občanom a nie naopak. Občania k politikom. Vtedy to nefunguje a vtedy sme si poplietli pozície a úlohy. Čo stojí napísané v našej ústave? Moc pochádza od občana. Občan je pán. Občan má právo hovoriť, ako chceme, aby naša spoločnosť vyzerala, ako chceme, aby fungovala, aké pravidlá a zákony a podmienky pre žitie chceme v našom štáte mať. Preto podporujem tento protest, pretože v ňom vidím potenciál veci zmeniť tak, ako sa majú meniť a posunúť ich správnym smerom. S konkrétnymi požiadavkami, ktoré pochádzajú od občana. Presne tak, ako sa píše v ústave. Moc pochádza od občana. Ďakujem.